prepáčte, to budú asi ďalší záujemcovia. Dnes som to hodil na internet a odvtedy mi stále zvoní telefón. Pardon. Áno, prosím. Babi, ja mu musím dať zálohu. Prečo? Akože prečo? Si nepočula, že mu stále volajú záujemcovia? Ale to prosím, to sú triky. No, to hovoria všetci. Ale to nie je... Babi, to je osud. Najprv to jazero, potom lekáreň a teraz toto všetko. Chápeš? Čo je? Počkaj. Toto nie je drevo. Ani hlina. Moja? Nie. Toto je... To je pleseň. A že plezeň. Áno. A ja, že čo mi to pripomína? No. Hneď, ak som vošla... To je čistá pleseň. My sme to mali v byte, sme sa museli odsťahovať. Nie, necítim pleseň. Marika, povedz. Ináč, aj mne sa to zdá. Ale nie. Určite je to pleseň. Je. A to je najhoršie, čo môže byť pleseň. A hlavne pre deti, to sa normálne nadýchneš a už sa vlastne otravíš. No. Áno, to sa ti zanesú plúca úplne. To je hrozné. No. Pán Vitek, my cítime pleseň. Pleseň je tu. Pleseň? Presne. A to nie je možné, ja tu mám niekde aj certifikát o tom, že stavba je nezávadná a že tu nie sú žiadne plesne. Naozaj? O tom máte certifikát? Páči sa. No. A vy, že plesne, oni, že plesne. Ja som necítila plesne. Nie. Fajn. Nechcete sa pozrieť do kuchyne? Jasné.